Čaute, tu je Kelbež a vítam vás u môjho nostalgického hrania. Dnes si zahráme jednu z mojich najobľúbenejších hier, Vampire the Masquerade Bloodlines. A tí, čo poznáte hudobnú skupinu Massive Attack, ste si určite všimli, že hudba z hlavného menu znie ako ich skladba Angel. Túto hru som prešiel asi tak 14 krát a zahral som si za každý klan. Takže pre tých, čo to náhodou nehrali a chceli by si to vyskúšať, trošku v stručnosti popíšem, aké je hranie za jednotlivé klany. Takže máme tu klan Brúďach, teda malo by sa to čítať Brúha, ale to mi znie dosť divne. Je to klan rebelov a keď za nich budete hrať, tak také ich unikátne schopnosti sú celerity, čo je v podstate bullet time, a potom ešte ako zosilnenie boja na blízko. Ale ináč je to v celku normálny klan, takže keď na prvé hranie nechcete mať niečo úplne uletené, toto je jedna z volieb pre vás. Ďalej tu máme gangrelov, to sú takí vlci samotári a vlci v podstate doslova, pretože majú schopnosti povolávať rôzne zvery na pomoc v boji a aj sami sa premeniť do bojovej formy. Ale mimo toto sú tiež celku normálni, aj keď nie až tak ako predošlý klan. Ak chcete na druhej strane niečo fakt uletené, tak si zahrajte za Malkavianov. Neodporúčam to na prvé hranie, pretože Malkaviani sú šibnutí a rozprávajú všetko v úplne symbolickej reči, takže všetko, čo povie vaša postava, bude znieť ako totálny blábol, pri najlepšom básnicky povedané to, čo ide. Pri najhoršom vám to bude znieť fakt ako totálny blábol, ale ak ste hru už raz prešli, určite je fajn si za nich zahrať. Je to môj najobľúbenejší klan a je to dosť humorné za nich hrať a sú tam určité rozhovory, ktoré sú špecifické pre nich. Ale nebudem za nich hrať, lebo skoro každý let's player hrá za nich a už sa mi to totálne prejedlo. Ďalej tu máme klan Nosferatu. Vidíte tu tohto krásavca a z toho vlastne vyplýva, že Nosferatu je tiež jeden z klanov, ktorý má dosť odlišnú hrateľnosť. A to je tým, že sa nesmie ukazovať na verejnosti, pretože ukázať svoj škaredý ksich na verejnosti je porušením tzv. Maškarády, čo je akési pravidlo medzi upírmi, že nesmú pred civilistami alebo teda pred obyčajnými ľuďmi ukazovať nejaké nadprirodzené upírske veci. V tomto prípade už aj vzhľad Nosferatuho sa sem počíta. Ale pokiaľ máte radi stealth gameplay, je to klan pre vás a taktiež má niektoré svoje zaujímavé unikátnosti, pretože sú oblasti, kde sa môžete ukázať a ľudia budú reagovať na váš ohyzný vzhľad. Napríklad v jednej časti bol určitý ruský záporák, ktorý keď sa mu ukážete, tak zakričí Baba Jaga a vyťahne brokovnicu, takže je to určite zaujímavý klan, ale naozaj keď chcete hrať za niečo uletené. Opäť na druhej strane, ak chcete niečo normálnejšie, hlavne pri prvom hraní, môžete si vybrať napríklad klan Toreador. Toto je klan, ktorý som si aj ja vybral na prvé prejdenie. Je to vlastne klan umelcov a sú najviac ľudskí, najviac sa blížia ľuďom a na hrateľnosti sa to prejavuje tým, že za každý buď teda dobrý alebo zlý čin im pribudne alebo ubudne dvakrát viac ľudskosti. Ľudskosť je určité merítko morálky v hre, čo by vás samo o sebe zaujímať nemuselo, ale pokiaľ máte málo ľudskosti a ste smední, teda máte nedostatok krvi, tak sa môže stať, že sa vám postava vymkne spod kontroly a začne náhodne zabíjať ostatných naokolo. Možno to znie srandovne, ale v hre je to brutálne frustrujúce, takže to neodporúčam. No a nakoniec tu máme Ventru, ktorí sú tiež celkom patria medzi tie normálnejšie klany. A vlastne sú to takí väčšinou nejakí šéfovia alebo lídri. A jednou z ich hlavných schopností je dominancia, ktorá je dosť zábavná. Hlavne teda pokiaľ máte na vysokej úrovni a viete prinútiť okolo seba všetkých nepriateľov, aby sa uškrtili na smrť. To je dosť komické. Ešte som zabudol na klan Tremere, takže to je klan, ktorý sa vyznačuje tým, že má schopnosť, ktorá sa volá krvná mágia
A to je vec, ktorá je aj na pomery upírskeho sveta ako si podivná a nie úplne v norme, preto im ostatné klany veľmi neveria. Ale je dosť zábavné za nich hrať, pretože táto schopnosť vám umožňuje napríklad donútiť nepriateľov okolo vás vyvracať krv, alebo na tej najvyššej úrovni im nechať zovrieť krv v žilách, a to doslova, čiže pred vami vybuchnú. Ako som už spomínal, môj najobľúbenejší klan je Malkavian, ale nebudem za ňo hrať, lebo už je to otrepané, skoro všetci hrajú za Malkaviana, takže si zahráme za Tremereho. Preboha, čo je toto za meno, ja neviem. To je asi nejaké náhodné na začiatok. Ja si tam dám svoje. Dobre, tu máme schopnosti. Čo si dáme? Dáme si do krvnej mágie, pretože to je fakt dobrá schopnosť. A dáme si napríklad do hackovania. No, do zbraní by som veľmi nedával. V tejto hre sú strelné zbrane fakt slabé. Okrem plameňometu, ktorý je zase brutálne silný, ale to uvidíte neskôr. Dáme si do security, takže budeme môcť... ale... Nie, dobre. Dáme si do security a tuto si dáme talenty, takže... Zastrašovanie, to znie dosť zaujímavé. Dáme si zastrašovanie. Chcel som dať trochu aj do bitky bez zbraní, ale však nejako to zvládneme aj bez toho. Môžeme si dať obratnosť. Čo si dáme sem? Manipulácia, to je dobré. Nie. Dobre, a tu máme ešte dve veci na výber. Dajme si vnímanie a inteligenciu. OK, takže môžeme začať. Good evening. My fellow kindred, my apologies for disrupting any business or interfering with prior engagements you may have had this evening. It's unfortunate that the affair that gathers us together tonight is a troubling one. We are here because the laws that bind our society, the laws that are the fabric of our existence, have been broken. As Prince, I am within my rights to grant or deny the kindred of this city the privilege of siring. Many of you have come to me seeking permission, and I have endorsed some of these requests. However, the accused that sits before you tonight was not refused permission. Indeed, my permission was never sought at all. They were caught shortly after the embrace of this child. It pains me to announce the sentence, as up to tonight I considered the accused a loyal and upstanding member of our organization. But as some of you may know, the penalty for this transgression is death. Know that I am no more adjudicator than I am a servant to the law that governs us all. Let tonight's proceedings serve as a reminder to our community that we must adhere to the code that binds our society, lest we endanger all of our blood. Forgive me. Let the penalty commence. Which leads to the fate of the ill-begotten progeny. Without a sire, most childer are doomed to walk the earth never knowing their place, their responsibility, and most importantly, the laws they must obey. Therefore, I have decided that... This is bullshit!
If Mr. Rodriguez would let me finish. I have decided to let this kindred live. They shall be instructed in the ways of our kind and be granted the same rights. Let no one say I am unsympathetic to the plights and causes of this community. I thank you all for attending these proceedings, and I hope their significance is not lost. Good evening. Your sire, tragic, my apologies. But you see, there is a strict code of conduct that all of us must adhere to if we wish to survive. When anyone breaks these laws, they undermine the well-worn fabric of our centuries-old society. Understand my predicament. Allowing you to live makes me directly responsible for your subsequent behavior. So, what I'm offering is not generosity, but the opportunity to transcend the fate woven by your sire. This is your trial. You will be brought to Santa Monica. There you will meet an agent by the name of Mercurio. He will provide the details of your labor. I've shown you great clemency. Prove it was more than a wasted gesture, fledgling. Don't come back until you do. Good evening. What a scene, man. Woo-wee. They just plop you out here like a naked baby in the woods. How about that? Look, kiddo, it's probably a lot for you to take in, so, why don't you let me show you the ropes? What do you say? Okay, takže než sa pustíme do tohto rozhovoru, tak zhrnem, čo sa stalo v intre. Vlastne hlavná postava bola premenená na upíra, ale upír, ktorý ju takto premenil, si nevypýtal vlastne od upírskeho spoločenstva povolenie na tento akt a bez povolenia je to zakázané, bol pritom prichytený a za trest bol popravený. Hlavná postava mala byť takisto popravená, ale ako ste mohli vidieť, tak sa tam začali dvíhať určité protesty voči tomu, takže to bolo nakoniec zahovorené a hlavná postava prežila. Toto je Jack a vlastne v tejto scéne slúži ako tutoriál, aby vás oboznámil s hrou. I'm Jack. What's important is I'm offering help. You make it back from Santa Monica with your hide and we'll trade life stories, okay? Till then, I got about this much time. You in or out? No, takže ja síce nepotrebujem tutoriál, keďže som to hral, ale oplatí sa ho hrať, pretože v ňom získame nejaké veci zadarmo, ktoré by sme si ináč museli kupovať. Alright. Why don't we, step out back here? Nice and stuffy in there, huh? This is much better. Now, we ain't got much time, but I figure somebody should fill you in on the bare bones stuff at least. Could save your hide. You look wobbly. You even had a drink yet? Oh man, we're popping a cherry here. Oh, you're gonna love this. Alright, check it out. Blood, it's your new rack of lamb, your new champagne, like your new fucking heroin, kid. Get ready though, cause hey, it's never as sweet as the first time. Well, down around the corner there, I saw this human, or SOB can't find his car. Alright. You go down there, casually. You creep up on him, then bare those little fangs and feed. Don't worry if you weren't captain of the wrestling team or something, because it'll come so natural you think you've done it 1,000 times already. Now go for it. Be sure though, and this is important, so listen up. Be sure not to drain them dry, okay? It might be hard to resist, but don't kill them. OK, takže teraz sa ideme prvý raz napiť a dáme si trošku krvi z civilistu. Civilistov by ste nemali vysať tak povedať do sucha, pretože za to strácate ľudskosť. Ale pokiaľ ste v boji, tak
tam sa to neráta ako civilista, tam ich môžete všetkých vysať do sucha a pozabíjať a nemáte z toho žiadne problémy. Kick-ass, feeling better than your best day living, but wait, it gets better. All kindred, that's our word for vampire. All kindred have a few things in common. Things that set them right square above humans on the food chain. Like sharper senses, a body that can take a beating, and if you play your cards right, eternal life. That's no sure bet, but still a chance of immortality's not a bad deal. And that's just for starters. Fringe benefits for joining the club. Well, you can still be destroyed, but forget the books and the movies. Garlic, worthless. A cross? Shove it right up their ass. A steak? Only if it catches you in the heart, and then it just paralyzes. Running water? That's no problem. I bathe. Occasionally. Now, a shotgun blast to the head. Oh, that's trouble, boy. Fire? That's real trouble. Sunlight? Well, you catch the sunrise and it's all over, kiddo. Get it? Okay, now. The fuck is this? Look, you get inside here and head upstairs. We'll meet up in a bit. I'm just gonna go see what the fuck is this. No, takže sme sa dozvedeli, že väčšina vecí, ktoré v rôznych fikciách ublížia upírom ako cesnak a kríž, v tejto hre upírom neublížujú, čo je OK. Na druhej strane slnko by vám ublížilo. V tejto hre vás to moc trápiť nemusí, pretože v tejto hre deň nezažijete, ale je to dané v rámci príbehu, že slnko by upíra zabilo. Mostly mindless, bloodthirsty assholes. That's all you need to know for now, alright? Sabbat got wind of the gathering here, so they figured they'd raise a little hell and put a little heat on the new prince. No time for political run. Job one, get out of here alive. Sabbat might be mindless, but they hit like a Mack truck. Raging savages. Nothing a fledgling like you wants to mess with. Shh, shh. Heads up. Back away. Dumb, frenzied Sabbat bastards. Alright, we gotta vamoose out the back quick. I'll stay and keep a watch out. You get us into the office. The door's around the corner here. Takže teraz sa naučíme páčiť dvere, na čo môžeme využiť našu schopnosť Blood Buff, ktorá nám dočasne naboostuje schopnosti. Ale vzhľadom k tomu, že som si dal lockpick, by to vôbec nemuselo byť nutné. Uvidíme. No, takže ja som si dal dosť vysoký lockpick, tak som nemusel túto schopnosť využiť. Shortcut. Well, nicely done though. Not exactly an angel in life, were you? Cool. Now, if you want a lesson on how really not to act, take notes from those Sabbat assholes. You're a big bad vampire. Yeah, great, congrats. Now keep it to yourself. You go roar and you beat your chest, and that's what you can expect. It's the same reason you don't let humans see you feeding. It's why the wolf doesn't want the sheep to know he's there. It's also why you don't go juggling dumpsters or outrun the 815 from Sacramento. And
That's why you didn't know any of this when you woke up this morning. Keep our secret secret and you make things easier on all of us. We're living in the age of cell phone cameras. Fuck-ups ain't tolerated. Makes sense enough, right? Well, it ain't a casual thing for a pleasant review. That party back there with the guy in the suit and the Magilla Gorilla, the assholes that put your sire to death, that's the Camarilla. They make a tidy business out of enforcing vampire laws like this one. Alright, now don't worry, because I know the area a little. You know what? I'm glad we're in this situation, you and I. It illustrates a point. You gotta utilize your surroundings. You do what you gotta do. Theft, destruction of property, breaking and entering. These will be the least of your sins before the night's out. So look around here. You gotta get out the back there through that magnetically sealed door. There must be a key someplace. OK, takže máme tu zamknuté dvere a musíme nájsť kľúč, ten je v tomto trezore pravdepodobne. A tu máme napísané heslo do počítača, ale keďže som si dal aj do hackovania dosť skillu, teda dosť bodov, tak to môžeme skúsiť hacknúť. Hackovanie v tejto hre je veľmi štýlové, síce to nie je veľmi realistické, pretože reálne by sa vám to heslo neodkrývalo po písmenách, ale má to štýl. Taktiež aj to konzolové ovládanie počítačov. OK, takže sme si odomkli trezor. Zoberieme kľúč. There we go. Now take that key card and head out the back. I'll meet you out in the alley there. I'm gonna check out things from topside. Fucking waste of unlife, these Sabat Vatos. You get winged? Hey, hey! Look at them potholes! Those will close up soon enough. Better feed, though. There's someone down the stairs here. It's not the freshest catch, but it'll do. Now, when it comes to feeding, it's quality blood you're looking for, not the quantity. Bums and lowlife don't pack the same punch that a healthy, well-bred human will. Juice bags with a pedigree. That's the good stuff. But you gotta take what you can get. You ever had a PhD, kid? Ooh, that's good stuff. Remember what I said, though. Don't kill them. At least not the innocent ones. You're a monster now. Make no mistake. One of the damned and the fallen. You need to hold on to every last shred of humanity you have. An innocent's an innocent. You kill one, even a worthless bum, even by accident, and it's gonna cost you a piece of your own humanity. Bring you closer to that beast you got welling up inside you. The beast is always there, waiting to take over. When it does, it's like a wild animal wearing your skin. Desperate, scared, reckless. He'll do anything to survive, and it's you that has to deal with the consequences. I said innocent humans. If some asshole levels a 12 gauge your way, you drain him, skin him, and bash in his skull. Self-preservation is a vital part of humanity, after all. My favorite part, in fact. The only way to fight the beast is to keep in touch with your humanity, and don't go hungry. It's a fine line. Alright, now go feed. Careful, though. He's gonna drain fast. Takže teraz sa napijeme trošku krvi z bezdomovca, čo je dosť nechutné a ani nám to veľa nepridá. Ale práve preto to robíme v rámci tutoriálu, aby sme sa naučili tieto herné mechaniky. No, teraz by sme sa mali napiť krvi z myši, ale môžeme to odmietnúť. Ja myslím, že to odmietnem.
Mike Kindred Society lives down on that kind of thing anyway. Keep it down. Got someone around the way here. Not too much of a threat by himself, but you never know if there's more in shouting range. You're gonna have to sneak past. The building across from us with the garage door, there's some double doors on the far side. I'll meet you inside. Just stay low and stick to the shadows, and don't let him see you. Alright, go. OK, v tejto pasáži by sme sa mali naučiť stealth, ktorý pokiaľ nemáte schopnosť neviditeľnosti, a tu má myslím len Nosferatu a Malkavian, tak je to dosť otrava. Musíte sa držať v tieni a toto číslo nesmie byť príliš vysoké, pretože to znamená, že ste vo svetle a nepriateľ vás môže vidieť. Ale dúfam, že mám dobré načasovanie a zdrhnem mu. Fajn. Inside here. Seems that shovelhead outside just got separated from his pack. He's wounded too. Go take care of him. Don't worry, he's probably greener than you. The Savant, you see, they don't have the most rigorous training program. In fact, that poor sod is lucky if he knows he's a vampire. He's probably just turned and beaten over the head. They like to do that, make shock troops, cannon fodder, put him out of his misery. He is a vampire, so be ready. Go get him. Tak, čaká nás prvý boj, ale tento nepriateľ by mal byť dosť jednoduchý. Necháme ho, nech vyvracia trochu krvi. Straight bullets. Go get the tire iron that shovelhead dropped. You ain't gonna need it. Okay, takže zobereme. Alright, head down into the basement through the grate in there. Keep that tire iron handy. I'll be there in a minute. Stop! You! Just stay back. Keep your distance. Now, who the hell are you? You involved in all this? Because I'm gonna radio this in, and SWAT will be all over this place. Čo je fakt dobré na tomto tutoriáli je, že je prispôsobený tomu, za aký klan hráte a na aké schopnosti ste si nastavili. A tu si môžeme vyskúšať niektoré z presvedčovacích techník. Prvá je dominancia, druhá je normálne presviečanie, tretie je zvádzanie a štvrté je zastrašovanie. Tak si skúsime zvádzanie. Thank you. Look, lady, I don't know what you want, but I'm not about to take a bullet for this job. Yeah, okay. All right. This way. This will lead us up to the warehouse. We can maybe sneak out that way. Mimochodom, túto pasáž si tak úplne nepamätám. Mám taký pocit, že je to prídavok jedného z novších patchov, ktorý som ešte nemal v dobe, keď som to hral. Teraz si vyskúšame stealth kill. Čo je s tými dverami? Neviem sa dostať von. I'm gonna keep you near the ground. Be careful going forward here. Could be a whole mess of them holed up. V tejto časti sme opäť mali použiť blood buff, ale nebolo to potrebné, keďže lockpicking skill som si nastavil dosť vysoký. Máme predstavenie schopností. A v tejto časti by som asi že vraj mal použiť Auspex, ktorý mi umožní uvidieť auru nepriateľov.
ale z nejakého dôvodu sú tu zamknuté dvere. Čo som spravil zle? I think they're clearing out. There's no need to go stir up the hornet's nest. To je stupidné. Head through here. Come to an elevator around the way. Meet you there. Don't let them catch you. Mám pocit, že Jack sa zasekol od tohto policajta a teraz sa k nemu budeme musieť vracať po každej pasáži tutoriálu. Dúfam teda, že to tak nebude. V tejto časti by sme mali vyskúšať Blood Purge. Teraz si vyskúšame schopnosť Dominate, ktorá vo svojej základnej forme nie je veľmi zaujímavá, pretože len odvráti pozornosť nepriateľa, aby si nás nevšímal. Zoberieme nejaký objekt a odpútame pozornosť. Gangbangers protecting their turf, man. I'm here thinking it's Sabat moving up. Humanity loss. Za čo? Bože. Here, take this 38. Fucking pea shooter, but a few shots in it will take down a human. Well, I'm gonna want it back, so don't go die and lose it. I don't use guns much. They're noisy, they're clumsy, practically useless against vampires, but still. Kindred's gotta keep up with the times. And in modern-day Los Angeles, that means coming strapped. Well, yeah, some are more lethal than others, of course. Watch out for those shotguns. Ouch, those things can smart, I tell you. Head up and clear out what's left of them. Can't have them running their mouths about any of this. I'm gonna make sure there's no stragglers around outside. Fakt neviem, za čo som stratil tú ľudskosť, určite to je nejaký bug. OK, vyskúšame si strieľanie zo zbrane. Ako som hovoril, strelné zbrane v tejto hre sú dosť o ničom. Ich účinok je veľmi slabý. No, poď už, fľaša jedna. Sakra. Nehovoriac o tomto revolvere, to je najväčšia sračka v tejto hre. It, kiddo. Just like that, and it's all over. Everyone slinks back to their corners of the city for the night. Until the next night, when the Camarilla finds some way to strike back. Parry, dodge, spin and all that, and so on and so on and so on. Well, to be honest, we came at an interesting time, let's say. The Camarilla, the Sabat. Well, in LA, these are the new kids on the block. There's already plenty of Kindred had stakes down in California long before them. Now, we got every ancient Kindred rivalry playing out all over the city. A lot of tension out there. A lot of fear. A lot of jittery, high-strung predators clinging to their little pieces of eternity. Oh, boy. I think they're looking for you outside.
Guess you got a cab to catch. Was hoping to fill you in on a little bit more, but nah, hell, you'll figure it all out. If you make it back, stop in at the last round. It's this bar downtown here. I'll fill you in on the politics. Now that's the stuff that'll kill you. Good luck.